Tak čo? Už tretí deň doma mamke vyplakávaš, že ti nejde synťáčik, čo si kúpil? Možno je to MIDI kontroler. Ako tieto dve veci rozoznať, správne zapojiť a nahrať sa dozvieš v dnešnej epizóde, ktorá je určená pre milovníkov čierno-bielých tlačidiel. Poďme na to. Aký je ten rozdiel medzi MIDI kontrolerom a reálnym syntetizátorom? Rozdiel je ten, že syntetizátor, ktorý môžete vidieť predo mňou, je reálny elektronický hudobný nástroj. To znamená, že vyľudzuje nejaký zvuk. Syntetizátory poznáme analógové, ktoré vznikli prvé, myslím, okolo v 60. rokoch. Prvý bol, myslím, Moog, Minimoog v 65. Čisto analógový syntetizátor a neskôr vznikli digitálne syntetizátory, ktoré používajú na vyľúdenie zvuku vlastne DSP procesory, digitálne signálové procesory. A potom neskôr s nástupom počítačov samozrejme prišli softvérové syntetizátory, ktoré sú vlastne virtuálnymi hudobnými nástrojmi a fungujú tak, že ich komunikujeme s nimi prostredníctvom protokolu MIDI. MIDI kontroler, alebo teda MIDI ovládač, sám o sebe nevyľudzuje žiadny zvuk, ale ovláda softvérové, alebo teda virtuálne syntetizátory, čo máme v počítači, v našom nahrávacom programe, tým, že mu posiela MIDI signál, a teda informácie o tom, aké tóny hráte, akej dynamike, prípadne či používate nejaké modulačné efekty a podobne. A tieto informácie sa vlastne zapisujú do nahrávacieho programu a zvuk sa tvorí vlastne v tom virtuálnom nástroji. Tento konkrétny MIDI kontroler je zároveň, ako som si všimol, aj zvuková karta samostatná, čiže dokonca nielen, že môžete ovládať virtuálne synťáky, ale môžete si cez toto dokonca nahrať aj mikrofón, teda vokál, dajme tomu, má to výstup na repráky, na sluchátka, čiže Astrolab 37 asi dobrá kúpa. Základným stavebným kameňom každého syntetizátora sú oscilátory, sú to vlastne kmitače, buď analogové, elektrické, ako v tých spomínaných vintage synťákoch, alebo DSP, digitálne oscilátory. Sú to v podstate niečo ako toto. Koľkokrát za sekundu otočím káblik okolo svojej osy, takú vysokú frekvenciu vyľudzujem. A teda 1 Hz je vlastne jedna otočka za sekundu, takže ak chcem vyľúdiť komorné A 440 Hz, tak musím mať robotickú rúčku a krútiť 440 krát za sekundu, aby som takýto tón vyľúdil. Neskôr sa tento základný tón upravuje v ďalších moduloch, a teda filtrami, sú ako malé ekvalizéry. Artikuláciu toho tónu upravujeme v envelope filtroch, ktoré teda nastavujú nejaký atak toho tónu, dĺžku decayu a sustainu do zvuku, a ešte sa dajme tomu v ďalšej fáze modulujú nízkofrekvenčnými oscilátormi a teda dotvára sa ďalší charakter toho tónu. Ďalej sa synťáky delia na monofonické a polyfonické. V praxi to znamená, že monofonické vedia zahrať v jednu chvíľu len jeden tón, teda že majú proste v podstate len jeden oscilátor, ktorý generuje ten tón a ten sa mení podľa toho, čo stláčate, ale nikdy na monofonickom neviete hrať dva klávesy súčasne. To boli v tých 60. rokoch, teda konkrétne ten Minimoog, a neskôr v 70. vznikli synťáky ako napríklad Prophet 5 od Davea Smitha, ktorý už bol polyfonický, a to znamená, že vedel zahrať celý niekoľko tónov, dokonca 8 hlasov, 12 hlasov, 16 hlasov postupne
ako technológia postupovala, sa to nabalovalo. Na základe toho, či váš synťák monofonický alebo polyfonický, vidíte, či má vzadu aj výstup mono alebo stereo. Polyfonický synťák, ktorý viete hrať obojručne, a teda naraz až 16 tónov, tak má výstup stereo. Takže väčšina moderných syntetizátorov bude disponovať takýmito výstupmi, aké tu vidíme. Zľava je to teda stereo symetrický výstup, analógový. V tomto prípade je to teda už symetrický line level výstupný signál. Keďže synťák má interné napájanie, tak aj úroveň toho výstupného signálu je vyššia. Na rozdiel od starých vintage napríklad Rhodes piano, ktoré má výstupný signál na úrovni gitarového snímača a preto sa používame pri takých nástrojoch vlastne instrument, káble ako z gitary, ale v tomto prípade to budú takéto stereo jacky, symetrické jacky, ktoré teda zapojíme do synťáku a na druhej strane do zvukovej karty použijeme vstupy line in, ktoré impedančne sedia k týmto výstupom a tak teda zaručíme, že ten signál bude čo najvernejšie nahratý. Ďalej je tu výstup klasika sluchátka, vstup na sustain pedál a vstup na expression pedál alebo volume pedál, ktorý samozrejme slúži ako nejaká v podstate tretia ruka, čiže vieme ten zvuk, ktorý máme nastavený a hráme, ešte ovplyvňovať nejakú jeho textúru, meniť jeho, dajme tomu, výšku tónu alebo robiť rôzne volume swelly a rôzne efekty, ním ovládať rôzne parametre na synťaku, ktoré si predvolíme, že ovládame týmto pedálom. Veľmi dôležitým teda výstupom, ktorý od 80. rokov sa vlastne začal objavovať na synťákoch, je teda výstup MIDI, aj vstup MIDI a MIDI through, ktorý vlastne preposiela MIDI signál. Ďalej, v prípade, že chcete ovládať jedným syntetizátorom viacero synťákov naraz, tak použijete vstupný port na to, aby ste, dajme tomu aj z MIDI kontroleru, posielate MIDI informáciu do synťáku, ten nám hrá podľa toho, aký preset máme nastavený a ďalej tú istú MIDI informáciu preposiela ďalej cez MIDI through do napríklad ďalšieho synťáku, ktorý reaguje na ten input a hrá zase úplne iný zvuk, iný preset, ktorý má nastavené a môže ísť ďalej do ďalšieho synťáku a takto ich v podstate viete x daisy chainovať a súčasne teda nahrávať zvuk aj z 5 syntetizátorov s tým, že hráte pohodlne pri jednom klavíri a nahrávate si teda paralelne viac zvukov naraz. V dnešnej dobe je úplne bežné teda, že to má USB port a tým pádom, ak používate len tento jeden synťák, z ktorého si nahrávate fyzický analogový výstup a zároveň chcete aj MIDI informáciu si nahrávať do počítača, tak vám postačí tento USB port, ktorý dokáže nielen posielať MIDI informáciu, ale takisto aj prijímať. Čiže v podstate, ak máme možnosť použiť USB port, tak je to najjednoduchšia cesta, ako zaznamenať do počítača MIDI informáciu. Nie každá zvuková karta nutne má MIDI porty. Mám pred sebou 3 typy káblov, ktoré nám teda slúžia na nahratie MIDI výstupu. A tu je dôležité si teda uvedomiť, aký typ synťáku máte. Na nových synťákoch je úplne bežné, ako som spomínal, že majú USB-B port výstup a teda komunikácia MIDI tam aj späť môže prebiehať po jednom
USB kábli, to je to úplne najjednoduchšie. V prípade, že máte synťák, ktorý má MIDI výstup, ale nemá žiadny USB výstup, môžete teda použijete takýto MIDI kábel 5 kolík, ktorý však musíte mať samozrejme na strane zvukovky, kde pichnúť. Nie každá zvukovka má MIDI porty. A presne pre ten konkrétny prípad slúži takýto MIDI tu USB prevodník. Nájdete, toto je priamo od značky nejaké Bezpeko. Jednoduchá vec. Na jednej strane dva MIDI konektory, jeden slúži na MIDI vstup a druhý na MIDI výstup a na druhej strane USB, čo strkáte vlastne do počítača a tým pádom si nahradíte na svojom synťáku absenciu toho USB portu a teda komunikujete takto cez jeden kábel aj dnu, aj von bez problémov. Takže náš synťák Behringer DeepMind 12 aka lacnejšie Juno 106 nám umožňuje si to nahrať cez USB kábel, úplne najjednoduchšie, takže ja to idem pripojiť. Dôležitá informácia pri nahrávaní synťákov, ktoré majú nesymetrický alebo instrument level výstup. Nie každá samozrejme zvukovka má instrument nástrojové vstupy, aj keď naša má. V prípade, že by ste vy takú nemali, musíte použiť DI Box, ktorý upraví vlastne ten nesymetrický nástrojový signál z vášho synťáku na symetrický signál, ktorý potom teda výstup z DI Boxu, symetrický signál z konektorov XLR zapojíte do mikrofónnych vstupov na zvukovke. Takže takýto jednoduchý stereo DI Box, pasívny stereo DI Box Palmer, tento už čo si zažil, ale stále funguje na jednotku. Do týchto nástrojových vstupov ide výstup zo synťáku a z výstupov XLR idete do mikrofónnych vstupov na vašej zvukovej karte. A môžete nahrávať. Takže môžeme v podstate nahrávať. Našiel som si tu nejaký takýto zaujímavý arpeggiátorový zvúčik. A výhodou zapojenia, teda spojenia synťáku s počítačom aj cez rozhranie MIDI je to, že vlastne náš projekt má nejaké tempo, tuto 120 BPM a ja tu v nastavení vyberiem v MIDI nastavení MIDI beat clock, v každom vlastne dávku by sa to malo nazývať podobne. Tu je to beat clock a tu nastavím, aby bol počítač hlavným klokom, ktorý určuje proste tempo a tým pádom všetky time-based efekty, či delaye na zvukoch, čo tam máte, alebo teda arpeggiátor, ak je nastavený, že má hrať 8, 16, tak ich hrá už do tohto tempa, ktorý máte prenastavený v projekte. Máme tu nejaký starý beatik, čo sme použili aj v predošlej epizóde. Ja ho len v podstate pustím a keď začnem hrať ten zvuk, tak arpeggiátor je už synknutý v tom tempe a je to aspoň náznak hudby. Ako vidíme, okrem audio výstupu sa nám nahral aj MIDI výstup zo synťáku a ten vieme, keby sa nám čokoľvek vlastne z toho nášho takeu nepáčilo, že bol málo presný, alebo sa nám nepáči, ktoré notičky sme zahrali, tak samozrejme buď to môžeme znovu nahrať a zmeniť tie tóny, ale výhodou práce s MIDI je presne to, že ja som to stiahol sem do druhej stopy, ktorá má nastavené teda, že posiela na výstupe tejto MIDI stopy je nastavené DeepMind 12, kanál 1. Štandardne
by to malo fungovať, treba si pozrieť v nastavení vášho synťáku, či teda na tomto kanáli ten MIDI signál akceptuje. Ale princíp je teda, že výstup MIDI stopy posielame do synťáku a teraz si znovu nahráme náš audiosignál z toho synťáku s tým, že keď si takto túto MIDI stopičku našu rozklikneme a tuto sa to dá v podstate jedným tlačítkom, tu je že Q ako quantize, nám to zrovná podľa toho, akú máme prednastavenú hodnotu notičky. Tu bola nastavená 16, ale keď dáme len na štvrtinky, stlačím quantize, mám to nastavené, že začiatky nôd iba tých tónov zrovná presne na grid, na tempo, čiže takto si to ešte môžeme doopravovať notičku po notičke. Môžeme si pridať nejakú notičku, zmazať notičku a tak ďalej. A takto upravený výstup vlastne ešte raz pustíme a nahrávame už len tú audio stopu, lebo MIDI stopu máme. Čiže dávam nahrávanie. Určite ste si všimli, alebo teda, že to bolo pocitovo presnejšie, tým, že som zrovnal tie MIDI notičky, začínajú presne na grid, takže MIDI je najlepší kamarát. Okrem informácie o tom, aké tóny sme hrali v akých dĺžkach, sa zaznamenávajú aj ďalšie parametre nášho takeu, napríklad dynamika, tuto každý to má vo svojom dávku trošku inak, ale ja rozkliknem túto track a vidím parameter velocity, čo je vlastne dynamika, čiže ak by som chcel túto moju MIDI stopu, alebo teda ten take, aby bol dynamicky silnejší alebo slabší, jednoducho si takto to označím, stiahnem alebo pridám a teda ten reprodukovaný zvuk, ktorý by sme znovu nahrali, už by bol samozrejme ovplyvnený zmenou tohto nášho parametru. Ďalej sú tu veci ako napríklad pitch bend, čo je vlastne výška tónu. A môžeme tu zapnúť si ceruzku a nakresliť takýto nezmysel len pre ilustráciu. A teraz to vlastne opäť nahráme a ukážeme si, ako takáto zmena parametru, čo to vlastne spôsobilo. Myslím, že už sa chcete zabiť, takže môžem to vypnúť. Veľkou výhodou je, že ak máme zaznamenaný ten náš MIDI take a máme síce tento synťák, nevieme nájsť nejaký preset, ktorý sa nám páči, nejaký typ zvuku, môžeme použiť softverové nástroje, ako som si ja tu našiel takýto BX Oberhausen od Plugin Alliance a vlastne tú istú MIDI informáciu si skopírujem do tejto stopy a môžem si vrstviť rovno z jednej MIDI informácie si vrstvím synťáky a vytváram tak zaujímavejší soundscape. Čiže teraz vlastne pustím ten náš nahratý synťák DeepMind plus k tomu vlastne z tých istých akordov, čo sme hrali, z tých istých tónov, čo sme hrali, nám bude hrať do toho druhý synťák, druhý arpeggiátor. A znie to takto. No a touto ukážkou sme tému dnešného dielu vyčerpali. Dúfam, že to bolo poučné, respektíve budete vedieť, ako si váš obľúbený synťák nahrať, ako aj analogový výstup z neho, tak aj MIDI, ako si ho základne upraviť, zosynkovať s vašim dávkom a tvoriť hudbu, ktorá vás teší, lebo o tom to má byť. Takže experimentu zdar. Čau.